Tak, máme hotovo. Šijeme. Ale vy nám najprv povedzte, čo sme tu presne robili. OK, takže robili sme otvorenú repozíciu oboch kostí v pravom predlakti s osteosyntézou, suturou parciálnej ruptúry extenzorových šliach a kompletnej ruptúry nervus ulnaris. Výborne som. Takže môžem šiť? Myslím, že by ste mi to mali dovoliť. Áno, prečo? No tak lebo som lekárka, som šikovná, ochotná spolupracovať, odhodlaná a testovať z chirurgie a hlavne zaslúžim si bolestné, pretože sa žení muž, o ktorom som si myslela, že patrí ku mne. Aha, a kto? Dušan. No tak takto. Doktor Reva je príliš dôležitý pacient na to, aby ste si na ňom liečili svoje zlomené srdiečko. Pôvodne som vám chcela šite prenechať, ale teraz už nie. Doktorka Maximálna pravda. S rukami chirurgov sa ani pri nám to nezapie. A vy môžete operovať, pán doktor Zima? Veď aj vám sa dnes vydáva žena, na ktorej vám záleží. Len sa priznajte, že by ste najradšej bežali za ňou a prekazili jej svadbu. To čo si dovolujete? Máte evidentne nejaké zlé informácie, svedčák. Prosím, sústreďme sa. Poraž